o čom je Globálny inštitút pre výnimočné ženy. My sme sa postavili za to, aby každá žena mohla naplňať svoj potenciál a naplňať svoje poslanie, ale my sme o komunite a o novej kultúre. Sme o tom, aby každému sa darilo, aby ľudia žili v harmónii, v rešpekte, aby vedeli spolupracovať a rozhodli sme sa pracovať so ženami ako kanálom a niekým, koho môžeme rozvíjať, aby sa všetci mali lepšie. Rada by som teraz privítala ku mne Sandru, budeme spolu viesť dnešňajšiu prvú časť našej ceremonie. A ja by som bola veľmi rada, keby Sandra vám mohla viacej povedať o tom, čo vytvárame my. To ste už, o čom je GIFEW, o čom je, aká je naša vízia, transformácia sveta cez spojenú silu výnimočných žien, ale to naozaj o novej kultúre. Ale aby som nikdy nemohla robiť, nikdy by sme nemohli vytvárať to, keď sme nemali pri sebe ako zdroj Sandru, niekoho, kto to žije, kto má spojenie s tým vedomím pralesa a kto nám vie ten odkaz priniesť, aby sme ho my mohli potom zhmotniť a posunúť všetkým ľuďom vo svete. So Sandra, I just introduce you and I would love you to talk about the new culture and the growth and the stars and the time on the planet. Hello, dobrý den. I know some few Czech words. It's dobrý den, láska. I think they are fundamental. Also part from the new culture. Maminka, miminko. So, also part, so I think it's done. Ešte repertoár slov, ktoré vie Sandra v češtine a každá zapadá do novej kultúry, takže to je, myslím, že stačí. So, I'm very glad to be here. I feel very honored and I feel it in my skin, like bzzz. Potrebujem prekladať? Je niekto, kto potrebuje preklad? Kľudne zdvihnite ruku, ja budem prekladať. Áno, super, takže dobre. Sandra je veľmi rada, že je tu a cíti to ako také zemiomriavky na svojom tele. I think we are living in a very, very important moment related the evolution of life. V súčasnosti žijeme v veľmi dôležitom období evolúcie života na planete. At the moment, we are story makers. My sme tvorcovia príbehov. There are moments in history, and I think all of us can remember sitting in the school, studying the empires coming up, the empires coming down. Každý z nás si asi pamätá tie obdobie v škole, keď ste prechádzali cez históriu. A pamätá si obdobia, keď veľké mocenstvá rástli a potom padli. A rástli a potom padli. And now we are producing history. We all. Because we are part of an active change. A v súčasnosti sme všetci súčasťou histórie, lebo sme súčasťou aktívnej zmeny. So being here, being in GIFEW, being part of a whole movement that the purpose is to really improve and leverage the place where we as a human species achieved. Takže byť súčasťou GIFEW, aby v tomto prostredí, znamená byť súčasťou niečoho, čo je prínosom pre ľudí a pre ľudstvo, aby sme sa mohli posunúť na úplne inú úroveň operovania a vedomia. It plays an important role related change. Hrá to veľmi dôležitú úlohu, čo sa týka zmeny. The change we wish that happens outside us needs to happen inside us. Tie zmeny, ktoré si želáme, aby sa diali mimo nás, sa v prvom rade musia stať vnútri nás. The new culture has to do with stop using our amount of energy related complaining about what we don't have. Nová kultúra súvisí aj s tým, že prestávame míňať našu energiu na to, že sa sťažujeme na to, čo nemáme a čo nefunguje. And shifting it through our daily conscious work to gratefulness and productivity, making our life productive. A zahrňa to, že tú energiu posunieme tak, aby sa zmenila na niečo produktívne.
aby každý deň ste robili tie kroky vedome, aby ste rástli a menili tú energiu na produktivitu. So it means that we are all responsible for the shift we want that take place in the planet. A čo to znamená, že každý z nás je zodpovedný za posun, ktorý chce, aby sa udial na planéte. Shift happens when a specific amount of individuals of a specific species are going to the same direction, vibrating the same purpose and wish. Posun sa deje vtedy, keď z určitého druhu živých bytostí, ako napríklad sme ľudia, máte dostatočné množstvo individuí, ktorí idú spoločným smerom, so spoločným cieľom a vibrujú to isté poslanie a želania. So the new culture, that is something that is coming up from inside all of us. It has to do with the marriage between the three ecologies. A nová kultúra, ktorá vychádza z nás, ktorá prichádza na planétu, je ako také manželstvo troch ekológií. The first ecology means I working on myself every day to make my life become better. Ja na sebe pracujem. Prvá ekológia, ja pracujem na sebe každý deň, aby som zlepšila svoj život. What does it mean? Čo to znamená? Going for movement, exercising our body when we feel that we are too much stuck and not moving. Ide to, že cvičíte svoje telo, keď máte pocit, že ste zaseknutí a neposúvate sa. Finding a right balance related the food we eat. Že hľadáte správnu rovnováhu a pozeráte sa na to, čo jete. And in this concern, we are not only the food we eat. A v tomto ohľade my nie sme len tá strava, ktorú jeme, but we are what we do with the food we eat. ale my sme aj to, čo urobíme s tou stravou, čo zjeme. I know people that eat wonderfully. They eat only organic food and they are gray and sad. Ja poznám veľa ľudí, ktorí žijú zdravo a organicky a ich energia je sivá a sú smutní. I know the ones that have really anything to eat. So, for example, the indigenous in some places in the world, and they are incredible strong. A takisto poznám domorodcov v Brazílii, alebo kde som sa s nimi stretla, ktorí skoro nemajú nič, čo jesť, ale majú úžasnú vitalitu a silu. So, what is related to the first ecology and what is the source that moves everything around us? The name is trust. Ale čo je súčasťou prvej ekológie, čo je ten zdroj, čo posúva úplne všetko, je dôvera. Trust and will, they are together because they really bring us forward. Dôvera a silná vôľa sú tie dve veci, ktoré v nás naozaj posúvajú dopredu. Fear and insecurity and doubts, they are all democratic because we all carry them. Strach, neistota a pochybnosti sú takisto demokratické. Každý z nás s nimi ide. So the key, it's not, have I fear? Am I trustful? Am I insecure? I am trustful. The point is not the dance between these two different realms of feelings. That's the point? That's not That's the point. not the point. Okay, I'm just checking. Takže pointa nie je, aby ste tancovali medzi tými dvomi. Dôverujem, bojím sa, nedôverujem si, mám silnú vôľu. And the point is? The point is what we do with this dance. Ale pointa je, čo robíme s tým tancom. So, if we really believe that this dance is the final point to achieve, Či veríme, že ten tanec je tam finálny bod, ktorý potrebujeme dosiahnuť. so let's take our fears and insecurities together with us. Takže kľudne si zoberte váš strachy a vaše neistoty so sebou
Work on them. Pracujte na nich, Give voice to them and then shift them. dajte im hlas, môžete im dať aj meno a potom ich posunte. That's the point. These are the important pillars related to working with ourselves. A to sú tie dôležité stĺpy, čo sa týka práce vás samých na sebe. It's bringing our authenticity, all the ingredients that build who we are, our identity. Aby ste priniesli celú svoju autenticitu a všetko to, čo ste, aby ste si vytvorili, kto ste a svoju identitu vo svete. So we are ready to begin to work in the second ecology. A potom ste pripravení, aby ste začali pracovať na druhej ekológii. And it has to do with I, with you, we. A to má začínenia ja a ty, dokopy sme my. How to make our relationships really grow to a better place every day. Ako pracovať na našich vzťahoch, aby každý deň boli lepšie a lepšie a lepšie. Because there is a tendency for us to project our wish to the other and wishing that the other just play our game. Takže máme tendenciu projektovať naše želania na niekoho, aby sa choval tak, ako chceme my. So what is important is the development of respect, of empathy. A čo je dôležité, aby každý z nás sme si rozvinuli rešpekt a empatiu. To begin to create responsibility. Aby sme mohli vytvoriť zodpovednosť spolu. And responsibility here related to the new culture is not the heaviness of being responsible, everything is heavy. A zodpovednosť novej kultúry neznamená, že to je tá ťažoba, ktorú častokrát cítime, že máme tú zodpovednosť a je to strašne ťažké. But it has to do with the ability to really have elements to respond to life and to the partnership level where we can really build collaboration together. Ale znamená to našu schopnosť reagovať a mať reakciu a odozvu na to, keď sa niečo udeje, bez ohľadu na to, čo sa deje v živote, aby sme na to vedeli reagovať a spolupracovať a vytvárať spoluprácu. Because we are competitive in our instinct level. If we wish or not, we are. Či si to želáte alebo nie, v našom inštinktívnej úrovni my sme veľmi súťaživí. It's more stronger sometimes. Častokrát je to o mnoho silnejšie. And it's only possible to shift the destructive competitiveness into the productive one if we are conscious. A jedine, keď ste vedomí, môžete posunúť tú štandardnú súťaživosť na produktívnu súťaživosť v rámci spolupráce. And consciousness rises up when we have exactly this field of gathering, working on ourselves, our identities. A vedomie sa dvíha, keď sme naozaj v takomto prostredí, že každý z nás pracuje na sebe, rastie a robíme to spolu. For us to be able to create and to work on the third ecology, aby sme mohli pracovať na tej tretej ekológii, making our community the place where we live better. Aby náš život a svet okolo nás bol lepší. Because the new culture has to do with the consciousness related to the fact that if I am the best, there is a limit for me to achieve if we all will not be the best together. Pretože nová kultúra je o tom veľmi dôležitá, v tom, že keď ja si poviem, že som najlepší a som sama najlepšia, tak je určitý limit, ktorý ja môžem dosiahnuť. A pokiaľ okolo mňa ostatní takisto nie sú najlepší, tak sa spolu neposunieme. So it's time for us to work that everybody can really go to a new level. A to je to priestor a čas preto, aby každý mohol ísť na tú vyššiu úroveň. Nie len jeden alebo pár, ale všetci. Pay attention in the city where we live. Dávajte pozor a naozaj buďte pozorní napríklad v mestách, kde žijete. How many poor children, how many difficult adolescents, how many sad, mature people are there?
koľko chudobných detí, koľko problémových tínedžerov, koľko smutných dôchodcov je tam. All these aspects, they interfere in our development without we being conscious about it. Bez toho, či si to uvedomujete alebo nie, všetky tieto aspekty interferujú v našom rozvoji. You don't need to be a big hero and change your whole community, but just give a small amount of your energy really to do the shift. Nemusíte byť hrdina, ktorý zmení celý svet, ale dávajte aspoň časť svojej energie niekomu okolo vás, aby oni sa mali lepšie. Because the state of making myself better, our relationships better, and the community better, the state of consciousness of that, this is the new culture. It must vibrate it. Takže nová kultúra tomu, aby to vibrovala, aby vy ste pracovali na sebe každý deň, aby vzťahy okolo vás boli každý deň lepšie a lepšie, aby ľudia okolo vás a komunita mohla rásť a dávali ste im čas svojej energie, aby sa všetci mali lepšie. And it has to do with the what I call the human paradox. A to je spojené s tým, čo Sandra volá paradox ľudí, alebo ľudský paradox. We achieved the top in evolution in the planet related to other species. It doesn't mean we are the best. My sme dosiahli vrchol evolúcie, čo sa týka všetkého živého na planéte. Sme úplne na vrchole toho, ale to neznamená, že sme najlepší. So, and in another level, we separate ourselves because the God we pray at home, because language, because culture, because race. A častokrát sme sa od seba oddelili kvôli kultúre, kvôli náboženstvu, kvôli Bohovi, ktorému sa modlíme, kvôli jazykom. So it's time for us to work to change this gap. A je čas pre nás, aby sme všetci pracovali na tom, aby sa tá diera zmenšila. And what is more important is that we can do it without sacrifice. A čo je dôležité, že to všetko môžeme robiť bez toho, že by sme niečo museli obetovať. It is through joyfulness and through celebration as this moment, as we are here. Je to cez radosť a cez oslavu, ako ten čas, ktorý sme my teraz spolu, že sa tie veci môžu diať. So I work for more than 24 years with the consciousness of the Atlantic rainforest. Sandra pracuje vyše 20 rokov s vedomím pralesa v Brazílii, Atlantického dažďového pralesa. Through the research in this amazing environment, Cez výskum v tomto úžasnom prostredí I really came to the source that we need to learn with this forest. prišla som k tomu, že my ako ľudia máme sa čo učiť od tohto pralesa. The ground, the earth, it's not very rich. So all incredible biodiversity is built to form, to organize an incredible tapestry of life. Tá zem, na ktorej je ten dažďový prales, je veľmi chudobná. A celá tá živá a prekvitajúca biodiverzita vlastne je nad tou zemou a je zorganizovaná tak, že je totálne popredkávaná ako také tapestry, ako taký koberec. And it's built because the different species. So the species are not like, for which God you pray, so I don't want to see you tomorrow. A je to len vďaka tomu, že všetko tam spolupracuje cez svoje rozdiely. To znamená, že jeden druh nepovie druhému, že sa s ním nebude kamaráti, lebo je iný. Oh my God, you are a tree. You give yellow flowers, I give only red ones. Áno, že ty si strom, ty dávaš iba žlté kvietky, ja dávam červené. So you are not part from my club. Tak keď ty máš iba žlté kvietky, tak nie si súčasťou môjho klubu. Lebo súčasťou môjho klubu sú len kvety, ktoré majú červené. So therefore, this incredible botanical ability to shift the competition into collaboration makes this forest be
one of the biggest biodiversities in the planet. A je to tá schopnosť spolupracovať cez rozdiely a naozaj spolupracovať namiesto súťaženia, ktoré vytvorilo z tohto pralesa jednu z najväčších biodiverzít na svete. And this is an important piece of the puzzle that we miss as a species. A to je tá veľmi dôležitá časť toho puzzle, toho pucle, ktorá sa nám stratila ako ľuďom na planéte. And this is the purpose of GIFEW. A to je zmyslom poslania existencie takisto aj GIFEW. So build collaboration and build the field so we are really able through this beautiful community to work on the 3 ecologies. Aby sme vytvorili pole, v ktorom sa môže udiať synergia a spolupráca, kde existujú všetky tieto 3 ekológie. So bringing educational programs that enables us to do step by step the development. Prinášanie vzdelávacích programov, ktoré vám pomôžu a každému pomôžu, aby išli krok za krokom, rástli a integrovali toto všetko. That are the programs you are the beginners of an incredible, beautiful process. A vy všetky, ktoré ste tu a prišli ste pre svoje certifikáty, ste súčasťou niečoho úplne na začiatku krásneho procesu. And it's very important that we are continuously working on ourselves, because it's not just, now I know I found my identity, so I think I'm done. A čo je veľmi dôležité, aby ste každá z vás chápali, že pre každú z nás je to proces a je to cesta. Za to, že objavíte svoju identitu alebo niečo o sebe, neznamená, že sa zastavíte. It's a beautiful process, all the time dancing with the 3 ecologies. Je to proces a pokračujúci tanec integrácie všetkých tých 3 ekológií na vyššiu a vyššiu úroveň. Every day I can do little steps. Každý deň môžete urobiť nejaký krok. And then I hear into your minds, every day, oh no. A ja už počujem, keď si každá z vás možno vnútri povie, že každý deň. Can it Nie. be every month? Môže to byť raz za mesiac. You know why? A viete prečo? Because we are very lazy as a species. My ako živočíšny druh sme veľmi leniví. We would love to live in the paradise. Strašne by sme radi žili v raji. Áno. I would love. But the point is that we need to build it first. Ale pointa je, najprv si ho musíme postaviť a vytvoriť. The human project is not finished yet. Projekt s názvom Človek ešte neskončil. So let's accomplish it together. I can feel it in my skin. Takže poďme to dokončiť dokopy spolu. And GIFEW is one of the platforms that really brings this wish to work in togetherness. A GIFEW je naozaj pole. Možno niektorí si pomyslia, že je to inštitút, ale je to naozaj pole. Je to niečo plné, do ktorého každý môže vojsť, rozvíjať sa raz, integrovať svoje 3 ekológie a spolupracovať. Je to platforma a pole pre každého, kto má tento zámer. Takže prečo hovoríme v Globálnom inštitúte o hviezdách a prečo všetky naše programy hovoria o fúzii, o žiarení, o premene planéty na hviezdu? So when I was a little child, I remember arriving school, and one of my first lessons at the time was like geography and science. Keď som bola malá, jeden z mojich najobľúbenejších predmetov bola geografia a veda. I remember learning about planets, stars, comets, and Pamätám si, že som učila o constellations. planetách, o súhvezdiach, o kométach, o hviezdách. So planet depends of the light of a star. Planéta závisí na hviezde, na energii a na svetle. Tak ako my, planéta Zem, závisíme na slnku, aby sme mali energiu a svetlo. And the community of stars builds a constellation. A komunita hviezd vytvára súhvezdie. So when I was building
an educational system inside Araretama related the evolution of humanity, Keď som budovala v rámci Araretami vzdelávací systém, ktorý mal dočinenia s evolúciou ľudstva, immediately came to my mind. I remembered when I was a small girl studying about this process. pamätám si, potom som si zrazu spomenula, ako keď som bola malá, študovala som tento proces, ako sa rodí hviezda. Wow! And then I realized, my God, we live in a planet and we depend our life depends of the sun. A potom som si uvedomila, áno, že my žijeme na planéte a závisíme na slnku, na energii a na svetle. The same we do related all the patriarchal system. We are all the time depending that somebody will care about us, somebody will do something for us. A takisto som si uvedomila, že my ako ľudia zvykli sme si závisieť na niekom inom, na vláde, na nejakej autorite, aby sa o nás staral, dodal nám veci. So there is this beautiful shift that is important for we to do, that from planet to shift into star. And it means that is from being independent all the time, we begin to, through consciousness, bring awareness. A ten posun z planéty na hviezdu znamená, že otvoríme v sebe ten proces, že prinášame tú energiu a to svetlo cez to, že budujeme si svoje vedomie. And that's not the final chapter of the book. So then we all stars, because we are conscious about ourselves, we begin to build a beautiful field through our differences and with our authentic being. A čím viacej máte týchto vedomých hviezd, ktoré vlastne sú spolu a budujú tú komunitu a budujú to pole, tak tým pádom tým viacej sa to pole posilňuje a vibruje spolu. And so we achieve the geometric design of our constellation together. Aby sme mohli spolu vytvoriť naozaj tú geometriu, akú máme v tom poli. It's not just being together. Nie je to len, aby sme spolu boli, ale je to, aby sme spolu fungovali a spolupracovali na základe určitej geometrie. It's not just going to the supermarket and saying, "Hi, how are you? How are you doing?" To nie je iba o tom, že idete do obchodu a poviete niekomu, ahoj, ako sa máš. Is vibrating together in the supermarket. Hi, how are you doing? But wow, I feel that we are going to the same place in the universe. Myslím, že ste pochopili, nie? Že to vibrujete. To znamená, aj keď máte úplne jednoduché elementárne konverzácie, ale idete rovnakým smerom a vibrujete to isté. We went to the same travel agency, Universal one. Išli sme do tej istej cestovky. So you can continue to cook vegetable food and I eat meat in my house, you know? So that's not a problem. Problém nie je, že ste vegetarián a niekto iný je mäso. Maybe you like to see some serials in the television that I hate. Možno máte rádi programy v televízii, ktoré Sandra nemá rada. Or maybe you wear like a color that, oh my God, it really burns my eyes. Alebo nosíte farbu, ktorá páli Sandru, keď sa na to pozrie. But we are vibrating together, that we know that we want a better world. Ale čo máme spoločné, že vibrujeme to, že chceme zlepšiť svet a chceme byť prínosom. A to je to, čo nás spája. So this is why all the programs that are inside the institute, they are designed in the way that we are bringing you in a very soft way into change. A všetky naše programy v GIFEW sú nadizajnované od začiatku, aby spolu ste mohli prechádzať cez ten proces veľmi jemne, krok za krokom robiť tú zmenu. Step by step, from being planets that depends of the light that it's outside of us. Namiesto toho, aby ste boli planéta, ktorá závisí na tom svetle, ktoré je mimo vás, becoming stars. aby ste sa stali hviezdami, ktoré generuje vlastnú energiu a vlastné svetlo. Consciousness. Vedomie. So the wish that everybody around us is well.
tento želanie, aby každý okolo vás sa mal dobre. And through our light, building collaborations. A cez to svetlo, ktoré budete vyžarovať viac a viac, vytvárame spoluprácu a synergie. And it's so beautiful to see you all here today accomplishing a step. A je to krásne vidieť vás tu všetky, ktoré ste urobili prvý a dokončili prvý krok. In reality, today we have like a forest here. Čo tu máme naozaj je prales. We have several programs being weaved. That's true. Yeah. My tu máme prales, lebo tu máme viacej programov, ktoré už sú vlastne prítomné v tejto miestnosti. I just didn't realize. From different parts of the world. Máme rôzne programy, ženy, ktoré sú rôznych programov z rôznej časti sveta. So, and this is important for us to realize. Oh. If he just want to walk and He can play, walk. it's really okay. Máme tam Femina Fusion Foundation, ktoré ste si prišli certifikáty. Dneska sme začali Femina Fusion Application a holky, ktoré začali, sú takisto tu. A potom tu máme ešte Star Accelerator. Ženy, ktoré sú z globálneho, ktoré vediem, takisto aj z československého. So we have like all different levels of progress. And when I think about it, I feel it again and my skin is bzz again. A keď nad tým rozmýšľam, to vlastne je tu v miestnosti, tak znova cítim tie zimomriavky a tú elektrinu. Because it's a result of this important sharing, gathering. Hey, let's go to the next. There is more for us every day. Lebo je to výsledkom toho, že si povieme, áno, poďme spolu, lebo je viac pre nás k dispozícii a spolu to môžeme vytvoriť. And I want to congratulate you because you achieved the first step. A ja vám chcem pogratulovať, pretože dostiahli ste prvý krok. And let's go to the next chapter. A poďme na ďalšiu kapitolu. Ďakujem, Sandra. Thank you.